Som jedno čisto. Čaute u nového videa. Tu Bow Battle Arena. Už sme ju natáčali, ale nezapli sme zvuky, takže ju natáčame ešte raz. Rovno si tu dáme opening. Čo napadne? Nejak si na mňa zabudol. Tebou každý pozná. Jasné. Áno. Jasné. Keby si nevedeli, ja som krtkom. Poď sem ku stromu a zarob... A tu je, počkaj, to je ten pravý, ktorý nevie ani chodiť na... ktorý nevie stlačať Bčko na klávesnici. Viem. No, nevieš, jak vidím. Viem. Ukážeme si to. Keby ste nevedeli, mám oveľa lepší luk než Viktor. Lebo si to hral, keby som to aj nehral. A to nepravda vôbec. Je. Nikto ti neverí. Že? Napíšte do komentárov, že je klamár. Čistý klamár. Si klamár. Viktor je klamár. Kto je Viktor? Ty Viktor. A si zmýlil sa ma automérii. To čo hovorí. Kamu ja som nejaký secret. Je to secret. What the fuck? Je secret. Aha. Som ma pomáha. Ja som spadol. Dobré, počkej. Aha, dobrý. Počkaj. Ticho. Zomrel vtedy. Počkaj, ticho. Ty vole, dobre hraj. Čo? Vypadni, vole, to je moja. Ťa strčím. Vypadni. Dobre, a chodím preč, toto je moje miesto. To je moje miesto a... Ja si dostanem tú tvoju krásnu frajerku, jasne. Opováž. Hej. Prečo, že sa stalo, keď idem do okna? No, to asi nejak sa zomeť nedá, len skočiť do vody. Asi sa dá len tak zomeť. To by bol Spider-Man podio. Čo to je za luk? To je nejaký divný. To je podľa ten balún. A ty máš kvietníkový, ja mám ice. Ice, to nie je bleskový? Možno. Misty. Bože, bude misty. Počkej, to som mal terče. A toto... Tu sú terče, ty si trénoval. Mne toto hra nejde moc. Vôbec. Nejde. Vôbec nehral a všetko Nehral. vôbec som nevidel, ako si hral. Vole, neklam. Jožo, neklam butelky. Jeden. Nie, ty si tento. Za mňa bol niekto. Videl som. Ty si tretí. Ja som prvý a zároveň tretí. A zároveň aj druhý. Ježiši Kriste. Typek po mne vystrelil a utrafil aký blok vedľa. Ne. Dobre. Ne! On nezačal spawnovanie vedľa mňa hneď. Aj trafím. Olej. Travo. A máš elektrický, jaký snežný? Neviem, aký. Growgarden! Ne, počkaj, máme nepriateľa. Jo! Jak? Kamo, typek! Ten výraz. Ja mám elektrický. Kamo, reálne ti to 20 krát poviem, ty... Ja mám elektrický. Kamo, ty ideš jak stravak zozadu. Sa chcel spiknúť proti typkom. Kamo! Growgarden, typek! Ja idem proti tebe proste. Ja som myslel, že budeme spojenci, ale... Kamo, kebyže ho trafím vo vzduchu. Jak si vyskočil. Hejky. Takže budem snápiť ako hacker. Kým si to hral? Okej. Ja už nikto nezabil. Kamo, dvoch typkov som zabila. Zas ten typek s tým výrazom. Dobre, tak ma niekto zabil. Kamo, Sharkboy.
Kamo, ja im hovorím boj, pričom je to bol. Kamo, netreskaj. Kamo, zelený typek. Koho tu tam máme? Growgarden typka, ktorý vás zabil. Samozrejme, idú po mne. Choďte po ňom, po tebe. Jeden. Mám. Tam si voš vypula to, ale... Nie sú všetko. Ale mne to ukazuje, keď ťa zabijem, že vypula to. Tebe to zabil? Nie, dobre. Tak ty z hora. Tak skadiaľ strieľaš? To je zle. Počkaj. Neprišlo z YouTube od Hogboxa, super typek. Dobre, Zabili navzájom? Nie, nezabral druhej. Kamo, dobre, že si ma zabil. Lebo ja som si mohol dať video preč. Kamo to! Akura, double kill. Keď som skoro na rebríku. Kamo, ale nechoďte po mne. Koľko máš tu, no? 9. Hej. Ale ty proste po mne, keď som toto chcel ísť s tebou, proti ostatným. No jasné, srabák. Počkej, je to niečo za Robuxy? Napíš do komentáru, že je to srabák. Krtko. Ťa vyhodím z videa. Nie. Ťa vystriham. Áno. Sharkboy! Hore nejaký. Kamo som išiel proti nemu a... Kamo som išiel proti tomu Growgarden typkovi proste. No však, a ty ideš proti mne? Ja som povolený. Idem proti tým, čo idú proti tebe a ty proste ideš proti mne. Ja tu idem proti tým najlepším. No. Budem pri niekto jak ty a zabijem ma. Kam vieš, že ty už sa nedostaneš na to prvé miesto, lebo ty ma vždy zabiješ, keď ja skoro toho týpka zabijem. Ne. Kamo, ale ja som s tebou, ja ťa nestrieľam. Ježiš Kriste, týpek. A on je ako... Ne, ten Growgarden typek ma štve. Growgarden typek. Je mŕtvý, Sharkboy ho zabil. Jo, aký bol. Kamo, ja mám šíp v hlave. Ideš proste proti mne. Pomôžem. Hej, pomáš. Si ho skoro zabil. Oh, well, no. Kamo, kebyže ťa nezabil, no, tak to už si chtěl. Kamo, ja tam pomáham a potom ma zabíjaš. Ja ti už nejdem pomáhať. A pomyslel 50. To je super. A ja by som tak s ním pridal. Kamo sa robí. Idem po tebe. Lebo ty vždy jak srabak ideš dozadu. OK, jeden dec. Ja ťa slovo ide, vystrihnem. Ne. Dobre. Haha. Myslím, že si ma nezabil. Nie, ale typek. Ktorého som zabil ja, haha. No fajti! Ty si jak srabak úplný. Hovoríte, čo ide po mne zozadu. To niekde spraviť. Ak sa mi podarí byť
tretí, tak ti budem pomáhať. Kamu, prestaň ti umírať na toho tretieho týpka. Okej, teď. Buď naspäť, týpek. Ja som toho týpka zabil, čo je tretí. Grugana! GG. Dobre. Ja som tu. Mám dôvod. Nesmieš moc nahlas. No. Ja som videl. Nevyhral, ja ťa vystriňam. Nie. Ťa vystriňam. Ty čo? No budeš jak strada. No ja to nebudem zabíjať, jo? Dobre. Dobre, ruku. Vše. Lebo ty si mal asi 7 kg zo mňa, že si išiel. My ideme úplný češky. Ja keď som skoro niekoho zabil, tak ty si prišiel a ty si ma zabil. Rups. Čak, a hrávaš to teda? 3-1. Že to nehrá. A hneď, no to je moja obľúbená. Prečo to nehrá? Však toto sme ani nehrali vtedy. Nehrali. Ja si to snímam. Okej, teď. Kamu to má heky? On ťa videl. To je Sharkboy. Čo to máme však? OK, 0. Ten Hammerboy ma zabil. Growgarden. Čo ti debil má aimbot? Kto? Tu mám fighty! Ja tu mám fighty! Zabil som. To som asi. Hej, to som ja zase. Za tebou! Sorry. Kamu, ja som ho skoro zabil. Som tam vlezol. Dobre, zabil som ho. Sorry. Ale ja sa pozerám na teba a ja sa niekto zabil. No to si kýpil. Nee. Jeden. Ten Growgarden typek je tam. Zabil som. Som spadol z mapy. Nepýtaj sa ma, jak som spadol z mapy, ale proste som spadol z mapy. Ticho. Nič mi nehovor. Dobre? Kto? Ty? Jak? Ja bol tam. Hammerboy. Nemám rád Hammerboy. Ja som za ním. A zabil som. A zabil ma ďalší Hammerboy. Kamo, ja ich neznášam. To sú najvyšší. Všetci campia, alebo si Hej, to na to má power, úplne určitá. Dobre, to nie si ty, ale asi nie. Ja nie, to je ten prvý. On spadol z mapy. A to si ty. Tu dole. Dobre. Ne. A co konkrétne? To bol ten Hammer. Nie, to bol ten... OK, typek, čo tu campil. Hammerboy. Growgarden typek. Aha, tu za mňou je. Dobre, deď. Nebo má. Pre som videl, bolo to. Som asi videl, že si zomrel. A ja som za tebou. Honky, Growgarden typek. Kryštálový luk. Dobre? Dobre. Dobre, jeden je dead. Dobre, je dead, ten hore. Niekto zabil. Growgarden typek je dead. Som tam, kde sme umreli. Tu si ty, čo? Vyčeň si tu. Growgarden typek. Dobre, je dead.
Kamo, ja mám trojitý strik. Kam ten Grow Garden typek. Ja som to Grow Garden zabil. Nezabil. Ale oni nie sú zase tak dobrí, tí Grow Garden typci. Ja ťa vidím, strieľam tam po ňom. Dobre. Dole je, dobre, zabil ho niekto. Či nie, nezabil, je po tebou, dobre, je dead. Na streche ma zabil. Boubou ma zabil. Kamo, ja nemám rád to týka, ten error. Kamo, zasa Boubou. To týka, čo dáva erory, toho neznašam. Vidím. Týpek je podo mňou. A to si ty? Dobre. Nie, ja som na teba. OK, ty si ho zelektrizoval. OK, si to dead. Oh. Než poviem ti, nie je to moc dobre, Kamo, Gearboy. Aha, vidím ťa, dobre, som napravo od teba. Zabijam ho. Dobre, zabil som ho. Ty bych teraz asi... Som druhý! A on bol 11. Tak ja si myslím, že tu to môžeme úspešne ukončiť. Ja si ešte jednu česku otvorím. Stojí sa to? 2500, tak to nemá. Čo mi padne? Kameň kryštálový! Ghost. Aha, tak čaute a vidíme sa na budúce. Čau.